Vítajte. Dnes je 5. december a pod našou číslovkou číslo 5 sa nachádza krásna škótska single malt whisky z destilérie Dalwhinnie vo veku 15 rokov. To znamená, že v tejto fľaši whisky sa nenachádza nič mladšie ako 15 rokov. Jedná sa o single malt, teda výrobok vyrobený zo 100% sladového jačmeňa, vydestilovaný za pomoci periodickej destilácie a je to destilát, ktorý je braný ako ten najkvalitnejší. Je to destiléria, ktorá bola založená v roku 1898 a má veľmi dobrú strategickú pozíciu aj v dnešnej dobe, pretože sa nachádza vlastne na ceste A9, keď idete z Edinburghu alebo z Glasgow priamo na Speyside, nemôžete túto destilérku obísť. Mimo toho je na takej planine a je ju strašne dobré z diaľky vidieť. A vlastne zaujme vás krásnym dizajnom a svojou rozlohou. To slovo Dalwhinnie by sa z galštiny dalo preložiť ako meeting place alebo meeting point. Pretože kedysi dávno ľudia, ktorí z tých fariem a z toho Highlandu prechádzali a niesli dobytok alebo nejaké produkty na predaj, tak sa stretávali práve na tom mieste, kde je dnes destilérka postavená a tam vlastne prebiehal obchod a určitá výmena. Dokonca v destilérke majú teda krásne návštevnícke centrum a majú tam bar, ktorý sa volá teda Meeting Place Bar. Je tam krásna, poviem si, široká ponuka visiek, samozrejme aj z tejto destilérky, ale zo všetkých iných destilériok spoločnosti, ktorá vlastní túto destilérku, ktorou je teda Diageo. Môžete tam nájsť ich modely, poviem si, primárne skoro zo všetkých destilérok. Taktiež v destilérke majú rôzne flighty. Tí, ktorí by nevedeli, čo je to flight. Flight je vlastne ponuka, ktorú máme aj my v bare. Sú to vždy 3-0-2 vzorky, ktoré majú niečo spoločné, buď sú z jednej destilérky, alebo majú nejaké príbuzné charaktery, že sú to treba šeriovky, že sú to sudovky, že sú to dymovky, alebo rôzne iné nápady, ako sa dajú tieto whisky nejakým spôsobom spojiť. Táto whisky bola súčasťou poďme si takého setu, ktoré vymyslelo Diageo v roku 1987 a volalo sa to Original Classic Malt. Aj preto je do dnešného dňa na tej krabici a aj na tej fľaške takýto malý znak, kde teda Diageo vybralo 6 visiek z rôznych regiónov a práve destilérka Dalwhinnie zastrešovala, alebo bola tam ako za región Highland. Strašnou zaujímavosťou je, alebo vtipnou je to, že ona sa v podstate technicky nachádza v Speyside, na hranici práve s Highlandom, ale profiluje sa ako destilát, ktorý má bližšie práve k tomu charakteru Highland a preto na ich fľašiach alebo tubách môžeme teda nájsť nápis, označenie regiónu ako Highland Single Malt. Jedná sa o 15-ročnú krásnu whisky v 43% a môžeme trošku prejsť aj na tú konzumáciu. V tej vôni je tá whisky veľmi lahučká, s osadovým ovocím, vanilkou, medovým plátom, možno trošku citrusov. Je to krásny, naozaj veľmi pekný model. Neviem, či ste sa s touto whisky niekedy stretli, alebo drvivá väčšina z nás, ale určite som rád, že túto whisky máme v adventnom kalendári a že vám môžem ukázať zase niečo nové, čo ste možno nepoznali a čo objavíte teraz spolu s nami. Dovozcom tejto whisky na Slovensko, alebo oficiálnym distribútorom je firma Italmarket. Oni majú svoj vlastný web, ktorý sa volá Alkoshop, kde teda nájdete hlavne celé ich portfólio whisky, ktoré na Slovensko dovážajú, odkiaľ si môžete vlastne aj tieto whisky objednať. Veľmi pekný panák, veľmi krásna, naozaj čistá, taká veľmi až džemová vôňa, ktorá má veľmi príjemný voňavkový, ovocný charakter v chuti. Je táto whisky veľmi čistá, priamočiara, je taká sladová. Zase tam platí to, že je tam to ovocie, sadové, jablčko, hruška, ten med,
Naozaj krásny, čistý charakter, veľmi príjemnej 15-ročnej whisky so 43%. Tá destilérka, keď prídete ku nej, už hovorím z tej diaľky, ona je naozaj krásna, velikánska a má veľmi historická a má ikonické dve pagody, to sú vlastne tie pagoda roof. Je to v podstate komín so striežkou, keď ešte v destilériách sa sladoval jačmeň za pomoci, alebo poviem si svojpomocne, tak fungovalo to ako komín, ale aby do toho komínu nepršalo, tak je na ňom postavená taká vežička s takými dierami a funguje ako komín, ktorý vlastne ťahá zo spodu vlastne dym, aby odchádzal. A táto destilléria má dva veľké destilačné kotle a dokáže vyprodukovať cca 2 milióny litrov whisky ročne. Ono dokonca ešte na tých fľaškách je napísané, že The Gentle Spirit, že ten destilát, ktorý vyrába, je veľmi jemný, veľmi príjemný, veľmi delikátny. A destilérka vyrába iba nedymový destilát. Nevenuje sa žiadnemu inému a je to 6. najpredávanejšia destiléria spoločnosti Diageo. A ten predaj je okolo 1,2 milióna litrov fľašiek ročne. Čo je síce zaujímavé, ale o mnoho viacej je zaujímavejšie to, že súčasť, alebo táto whisky je od 90. rokov 19. storočia súčasťou dvoch veľmi známych blendov. Tým jedným je whisky Buchanan. Je to blended Scotch whisky, s ktorou sa stretnete hlavne v španielsky hovoriacich krajinách. Ja keď cestovávam po Španielsku alebo treba na Kanárskych ostrovoch, to majú v každom bare. To je zelená fľaška s červenou etiketou, veľká 12. Je to výborná whisky za veľmi rozumnú cenu a tá je teda postavená na single maltovom destiláte z tejto destilérky. Tou druhou značkou je teda blend Black and White. Sú to také dva psíky a každý sa s tým nejakým spôsobom počas histórie svojho života stretol. Táto whisky zaznamenala svoje výšky, pády, takisto sa vyrába viac ako 100 rokov. Zaujímavé je to, že počas roku 2023-2024 proste zažila obrovský boom a predalo sa jej na svete viac ako 40 miliónov fliaš, čo je teda veľmi, veľmi úctihodné. A tak ako pri iných destilériách, ktoré som vám už spomínal počas tohto adventného kalendáru, a to sme iba pri číslovke 5, tak aj táto destilléria má smutný milník vo svojej histórii, keďže v roku 1944 zhorela úplne dotla a musela byť teda postavená na novo, ale postavená v takom istom veľkom štýle, aby vlastne znovu mohla vyrábať tento destilát, alebo takýto kvalitný destilát, ako môžeme dnes ochutnať. Dlhú dobu bola táto destilérka označovaná ako najvyššie položená v Škótsku. Ona to dokonca na fľaši a na tube má napísané, že from the highest distillery in the Scotland. Ono to reálne není úplne pravda. Mohlo by sa povedať, že je to najvyššie položená destilérka s návštevníckym centrom. Možno. To by išlo. Pretože o túto pozíciu ju pripravila destilérka Breville, alebo teda Brass of Glenlivet. A ten rozdiel je asi len nejaké 4 metre, pretože táto destilérka je cca vo výške 351 metrov a podľa novších zdrojov, kedy si sa uvádzalo, že je to nejakých 320 alebo 326. A Brass Glenlivet je destiléria, ktorá je položená vo výške asi 355 metrov. Nič však nemení to na tom, že teda, preto je to veľmi úsmevné, tých 350 najvyššie položená. Takže to je to vtipné, ale čo vlastne môžeme pravidelne vidieť v okolí tejto destilérky, hlavne v zimných mesiacoch, je sneh. Pretože v tejto nadmorskej výške v Škótsku úplne bez problémov sneží a aj práve preto má táto destilérka jednu feature a to je to, že má na konci destilačných kotlov ide ten krk von z destilačnej miestnosti a vonku sú umiestnené velikánske dve drevené kade a v nich je taká špirálovitá medená rúrka. Volá sa to po anglicky worm taps. To je starý štýl, povieme si, kondenzácie
destilátu na konci destilačného kotla. Ono to vlastne pramení z toho, kedy si ľudia mali také malé kotlíky, k tomu mali drevený súd, keď to teda pod tým zakúrili, vyhorelo to a išlo to, tak to potrebovali znova skondenzovať a to sa urobilo na najväčšiu možnú efektivitu vlastne v tom drevenom súde so studenou vodou a na konci potom už vytiekol destilát. Toto je brané ako ten pôvodný a najstarší systém kondenzácie destilátu pri výrobe whisky. Dnes máme v Škótsku takýchto destilérií cca 20. To znamená, není to niečo ojedinelé, ale taktiež to není niečo, čo by bolo úplne špeciálne. Napríklad aj napríklad aj destiléria, ktorú budeme mať zajtra, tam má tiež takéto typy kondenzátorov. A destilérka vyrába naozaj rôzne druhy whisky, historicky naozaj rôzne zaujímavé produkty. My sme túto destilérku navštívili dokonca 2-krát pred 2 mesiacmi na našom whisky tripe po Škótsku a majú krásne, naozaj veľmi elegantné návštevnícke centrum a z toho je vidieť, že firma Diageo má naozaj kopec peňazí a môže do toho investovať, cítite sa tam príjemne, môžete sa tam kávu, môžete sa tam dať obedík a môžete, hovorím, taktiež ochutnať parádne whisky. My sme ochutnali jeden veľmi prémiový model, ochutnali sme 17-ročnú whisky a v súdovej sile 51,2, naozaj krásny panák v nádhernej tube. Asi by som si nekupoval, tá fľaška není úplne lacná, ale není to treba z najstaršia whisky, pretože pred pár rokmi sa v Diageo Special Release, v takej edícii, ktorú spoločnosť vydáva v krásnych farebných tubách každoročne, takže v roku 2020 sa objavilo Dalwhinnie vo veku 30 rokov, čo bola whisky, ktorá bola naozaj výborná, mala perfektný charakter, ale zase tá cenovka týchto visiek je, povieme si, veľmi, veľmi vysoko. Tí najväčší nadšenci si to samozrejme kupujú, tí, ktorým tie whisky chutia, tak si počkajú 2-3 ročky a počkajú, kým tá cena toho setu alebo visiek z toho predchádzajúceho tu 1-2 roky dozadu klesne a potom si dokúpia tie whisky do tej svojej zbierky. My, tí najväčší nadšenci, samozrejme každoročne ten set kupujeme a ochutnávame vlastne medzi sebou, aké whisky teda sa vybrali znova do toho setu a či stoja za to, či sú zaujímavými a či treba sledovať vývoj tej ceny a čakať na to, či si niektorú z tých visiek človek zaobstará. A pri tejto whisky máme ešte jednu úsmevnú vlastne takú story, alebo je to vec, ktorá sa pri tejto whisky nejakým spôsobom hovorí, a to je to, že oni majú určitý vodný zdroj. Ale zaujímavosťou je to, že ten vodný zdroj sa nenachádza na pozemku tejto destilérie a ani ho tá destiléria nevlastní. Je totiž v súkromných rukách. Ale dohoda alebo kontrakt medzi majiteľom toho vodného zdroja a medzi destilérkou Dalwhinnie existuje už dlhočízne roky a nie je vyplácaná peniazmi. Pretože ten majiteľ je veľkým fanúšikom tejto destilérky, takže ročne je to 60 fľašiek práve tejto 15-ročnej whisky, ktorú on dostáva z destilérky ako províziu za to, že ich necháva používať vodu, ktorá sa nachádza na jeho pozemku. Takže toľko asi k dnešnej whisky Dalwhinnie 15 rokov. Verím, že vám táto whisky bude chutiť. Je to naozaj výborný panák, ktorý si človek vychutná, ktorý má pekný charakter, naozaj ovocný, príjemný, ničím nejak predominantný. Je to proste ten signature style tejto destilérie. Takže asi toľko k dnešnej whisky, k 15-ročnému znova Dalwhinnie. Na zdravie a vidíme sa opäť.